Čaute ľudia a ja som tu dneska v Minecrafte. Ako vidíte, už som to tu chvíľku hral, takže no, už som dostal aj nejaké veci, takže začíname pekne a môžeme ísť na to. Ľudia, ideme si vyťažiť stav. A nesmieme nás zabudnúť na nejaké ovce, lebo by sme nemali posteľ. Tam je ovca. Chcípni. Tam je druhá. Je nejaká ešte. Poď. Ešte jednu, lebo máme dve biele vlny a jednu šedú. Takže je nejaká biela. Krava.